Nerovnice v súčinovom a podielom tvare, konkrétne príklad 13.1, tu si ukážeme, ako riešiť nejaké také jednoduché príklady na takéto, rovnic, na takéto nerovnice. Takže začneme časťou po A, ktorá je, že 2x minus 7 4x plus 11 je menej alebo rovné ako 0. Tak, tu už je na pravej strane 0, čiže je to všetko super. Môžeme teda začať hľadať nulové body a riešiť to teda metodou znamienkovej tabuľky. Takže nulový bod pre 2x-7 nájdem tak, že 2x-7 si položím rovné 0 a riešim plus 7, 2x sa rovná 7, delené 2, x je teda 7 polovic. Mám prvý nulový bod, 7 polovic. Druhý výraz, 4x plus 11, položím tiež rovný 0 a získam po odčítaní 11, že 4x sa rovná minus 11, delím 4 a dostanem, že x je minus 11 štvrtín. Čiže mám druhý nulový bod. Teraz si tieto nulové body zoradím a rozhodnem sa, ako rozdeliť množinu všetkých reálnych čísel. Čiže ľavo bude minus 11 štvrtín, evidentne záporné, napravo bude 7 polovic. Takže delenie množiny reálnych čísel následovné od minus nekonečná po prvý nulový bod, otvorený interval, potom budem mať samotných minus 11 čtvrtín, potom pôjdem od minus 11 čtvrtín po 7 polovic, otvorený interval, potom budem mať samotných 7 polovic, nulový bod, potom pôjdem od tých 7 polovic po nekonečno. Čiže mám 1, 2, 3, 4, 5 rôznych podmnožín. Teda máme rozklad množiny R na 5 disjunktných množín, ktoré tu sú vypísané. No a na základe toho ja teraz spravím tú tabuľku, znamenkovú tabuľku. Čiže tu budem mať v tomto výraz 2x-7, pod tým si dám výraz 4x plus 11 a tu budem mať podiel 2x-7, lomené 4x plus 11. No a tu budú tie intervály alebo množiny, takže prvá je od minus nekonečná po minus 11 štvrtín, druhá je samotných minus 11 štvrtín, tretia je od minus 11 štvrtín po 7 polovíc, ďalšia je samotných 7 polovíc, ďalšia je od 7 polovíc po nekonečno. Čiže tu sú tie naše množiny. No a poďme na znamienka. Takže tento výraz 2x minus 7 má nulový bod 7 polovíc. Takže tu je to 0. Dosadím z niektorého intervalu, napríklad z tohto, tu v tomto intervale sa nachádza 0, keď ju dosadím, tak nám vyjde minus 7, takže tu je minus, tu musí byť teda tiež minus, na tej strane musí byť plus. Druhý výraz, 4x plus 11, má nulový bod minus 11 čtvrtín, čiže tu je nulový. No a v tomto intervale, ktorom je 0, keď dosadím, 4 x 0 je 0, plus 11 je plus, čiže tu je kladný, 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 a tu musí byť záporný. Dobre, no a teraz idem určovať znamienko podielu. Dobre, čiže podiel týchto dvoch činiteľov lineárnych, tak minus delené minus je plus minus delené 0 nie je definované. Píšem n nie je definované. Minus delené plus je minus. 0 delené plus je 0. Plus delené plus je plus. No a teraz pozriem, o aké znamienka mi tu ide. Ten podiel chcem, aby bol menší alebo rovný ako 0. Čiže chcem, aby bol minus alebo 0 čiže chcem mínus alebo 0. Nič viac ma nezaujíma, lebo tu je znamienko menší alebo rovný ako 0. Čiže tento podiel má byť oproti 0 menší, čiže mínus, alebo rovný, čiže 0. Takže môžem z toho usúdiť, že obor pravdivosti tejto nerovnice bude zjednotenie tohto intervalu a tejto množiny. Čiže keď ja teraz prilepím 7 polovic k tomuto intervalu, tak mi vyjde interval od mínus 11 štvrtín, po 7 polovic na tej strane uzavretý a z tej druhej strany otvorený. A to je odpoveď na túto úlohu po A. Ano, čiže takýmto spôsobom sa to dá urobiť. Vidíte, že to nemusí byť ani ťažké, hlavne keď tých počet tých činiteľov linárnych nie je príliš veľký, tak teda je tá tabuľka nie je príliš veľká, počet nulových bodov je rozumne veľký a tak ďalej. Nemuseli sme stanoviť podmienky, lebo tu na nám rovno vyšlo, že tuto to nie je definované pre minus 11 štvrtín, čiže rovno toto je podmienka v podstate, že x sa nesmie rovnať minus 11 štvrtín. Dobre, poďme na časť po B. V časti po B máme 7x minus 7 lomené 2x plus 1 a že to je väčšie alebo rovné ako 2. To je prípad nerovnice, pri ktorej pravá strana nie je nulová a my vieme, že to sa rieši tak, že si tú nulu tam vyrobíme. Nula sa na pravej strane vyrobí tým, že je odčítam to, čo tam je, či dám minus 2. Takže na ľavej strane vznikne 7x minus 7, 2x plus 1, minus dve jedniny je väčšie alebo rovné ako 0. Teraz, keďže mám rozdiel dvoch lomených výrazov, tak by bolo fajn, keby sa mi ho podarilo dať na spoločný menovateľ, čiže tuto budem násobiť spoločným 2x plus 1, aj tu, aj tu, čiže rozšírim ten zlomok, ten druhý, no a na ľavej strane mi vznikne spoločný menovateľ 2x plus 1, a hore bude 7x minus 7 minus 2 2x je minus 4x minus 2 krát 1 je minus 2 a to je väčšie alebo rovné ako 0. Čiže 7x minus 4x je 3x minus 7 minus 2 je minus 9 lomené 2x plus 1 je väčšie alebo rovné ako 0. To je rovnica, kde je podiel dvoch lineárnych činiteľov a je na pravej strane 0, ktorá sa už teraz ďalej rieši metodou znamienkovej tabuľky. Čiže ideme na to, nulové body. Nulový bod prečítateľ, 3x minus 9, položím rovné 0 a riešim. 3x sa teda rovná 9 a delím 3, x sa rovná 3, čiže mám nulový bod prečítateľ a premenovateľ 2x plus 1 sa rovná 0, položím, odčítam 1, 2x sa rovná minus 1, vydelím dvomi a vyjde x sa rovná minus 1 polovica. To je druhý nulový bod. Mám dva nulové body, čo znamená, že by som si ich teraz mal zoradiť na číselnej osi. Minus 1 polovica je vľavo, trojka je vpravo a to z toho potom bude vyplývať delenie, ten rozklad množín reálnych čísel na na jednotlivé podmnožiny. Čiže prvá bude od minus nekonečná po minus jednu polovicu, otvorený interval. Potom bude samotná jednoprvková množina obsahujúca nulový bod. Potom pôjde interval od minus jednej polovice po trojku, otvorený. Potom pôjde samotný nulový bod trojka. Potom otvorený interval od trojky po nekonečno. či máme ich 5. Dobre. Tabuľka znamienok, znamienková tabuľka. Takže poďme si ju zostrojiť. Za hlavie urobím. Čiže potrebujem tam mať e, tieto množiny, čiže minus nekonečno, minus jedna polovica, otvorený interval, potom bude, znovu to opisujem, toto, potom tam bude minus jedna polovica až 3, potom tam bude samotná trojka, a potom tam bude od 3 po nekonečno. No a, to, čo do nej potrebujem dať, sú tie lineárne činitele, čiže 3x minus 9 a 2x plus 1 a plus tam potrebujem dať ten podiel 3x minus 9 lomené 2x plus 1. Tak poďme na znamienka. 3x minus 9 má nulový bod 3, čiže tu je 0. V tomto intervale je nulová hodnota x, takže keď ju tam dosadím do toho, 3 x 0 je 0, minus 9 je minus, čiže tuto je minus, tu musí byť minus, minus, tu bude plus. Ten druhý výraz, 2x plus 1, má nulový bod, to sme tu videli, v minus jednej polovici, čiže tuto je hodnota 0. Tu keď zoberiem tú nulu, ktorá sa tu nachádza a dosadím, 2x0 je 0, plus 1 je plus. Takže tu mám plusy a tu mám minus. Dobre, a idem určovať znamienka toho podielu tých dvoch lineárnych činiteľov. Čiže minus delené minus mi dáva plus. Minus delené nula mi dáva problém, že neviem deliť nulou, čiže toto nie je definované. Minus delené plus je minus. Nula delené plus je nula. Nula delené kladné číslo je nula. Napríklad nula delené 5 je stále nula. No a plus delené plus je plus. Dobre cieľom bolo nájsť všetky také x, pre ktoré ten podiel je väčší alebo rovný ako 0, čiže pre ktoré je kladný alebo nulový. Čiže zakrúžkujem kladný alebo nulový. Takže hneď vidím, že budem musieť zjednotiť toto, toto a toto. Aby som dostal obor pravdivosti. Čiže obor pravdivosti tejto nerovnice bude zjednotenie, intervalu minus nekonečno minus jedna polovica otvoreného zjednoteného z a tieto dva keď sa spoja tak vznikne od 3 uzavretý po nekonečno a to je potom riešenie tejto pôvodnej nerovnice s tou dvojkou ktorá sa tu nachádza robili sme to tabuľkou nulových bodov a normálne tá tabuľka, kde sa určovali znamienka, normálne sme to vyriešili. Vy si možno spomeniete, že niekedy dávnejšie, niekoľko videí dozadu, sme takúto nerovnicu riešili ešte aj inak a tu a metódou, ktorá by sa dala v skratke povedať, že tiež, že metodou rozdelenia množiny reálnych čísel na dve časti a urobili sme tam diskusiu, lebo keď sme to chceli riešiť, násobiť, 2x plus 1, jedna z možností, ktorá by nás napadla, že poďme si to vynásobiť krát 2x plus 1. No ale to nemôžeme len tak ľahko urobiť, lebo 2x plus 1 môže byť aj kladné, aj záporné podľa hodnoty x a môže sa teda zmeniť alebo nezmeniť znamienko, znak nerovnosti. Takže vtedy sme to riešili, niekoľko látok dozadu cez diskusiu, že sme rozdelili na dva prípady, na prípad, keď sa znamienko nezmení a na prípad, keď sa zmení a vyriešili sme to. Čiže toto tu, čo som teraz ukázal, nie je jediný spôsob, ako riešiť takéto nerovnice. Ale je to efektívny a pomerne rýchly spôsob. Samozrejme, netvrdím, že ten druhý je zlý.